To bola perfektná atmosféra, asi nemá zmysel sa ťa pýtať, že ako sa vám hralo? Dobre sa hralo, trošku bolo chladno, ale chlad nemôže zabrániť rock'n'rollu, aby prepúkol na plné bomby, takže vybavená vec. Zaujíma ma, ako to vyzerá, keď hráte Čiklíky tu a koncert v zahraničí? Predsa len slovenčina nie je svetový jazyk. To je pravda, aj keď poznám to pár ľudí, ktorí sú presvedčení o tom, že práve slovenčina je svetový jazyk. Ale vyzerá to úplne normálne, temer jak na koncerte, ktorý som mohol vidieť treba dnes, že ľudia sa dívajú a bavia sa a smejú sa a všetko. Neviem, ono je tam pravdepodobne aj bez toho, ja som si totiž dlhé roky myslel, že práve tie texty a celá tá vec, spievanie a hlavne tie texty, že to je tá hlavná devíza skupiny a že to tých ľudí najviac zaujíma, ale pravdepodobne oni vnímajú aj tú hudbu, čo je neuveriteľné, ale pravdepodobne je to tak. Čo sme mali možnosť veľakrát si vyskúšať v zahraničí, lebo naozaj ja som teda jeden taký kritik, ktorý som podozrieval z toho, že jasne, no keď ste oblečení ako Prometheus, že tam stojí v tej oranžovej onej zastiere s okuliarmi lyžiarskými na hlave a s kúpacou čiapkou, tak jasne, že to ľudí zaujme, ale tak som na tým chvíľku potom rozmýšľal a zistil som, že vlastne asi by som nebol ochotný a neverím, že by sa niekto taký našiel, okolo nejakých naozaj ľudí zdravotne postihnutých, že by sa dokázal pozerať hodinu a pol alebo 2 hodiny na nejakú kapelu len kvôli tomu, že niekto je nejak oblečený, ako neviem, myslím si, že do 15 minút má človek spočítané aj všetky bodky, ktoré na tej zastiere má, takže asi to budú vnímať možno na nejakej inej úrovni, možno už to nie je veľmi hypický, čo tu rozprávam, ale vnímajú to a bavia sa. Je to pekné aj vonku, aj doma, všade. Vedel by si nám povedať ešte raz, aký je rozdiel medzi dobrou a zlou hudbou? Medzi dobrou a zlou hudbou? No to je strašne individuálny rozdiel, lebo to, čo môžeš ty pokladať, alebo čo ty pokladaš za dobre, vôbec nemusím ja pokladať za dobre. Respektíve za niečo, čo sa mi páči, to som to skôr nazýval tak, jak dobrá zlá hudba, ale skôr hudba, ktorá ťa osloví a ktorá ťa neosloví. A to je ten zásadný rozdiel. A to je tak individuálna záležitosť, že nedokážem na to formulovať nejakú univerzálnu formulu, ktorou by sme to mohli potom zapísať do nejakej otovej encyklopédie. Dnes vystúpili na Sigorde 2 nové projekty, Prešova, Papillon a Binary. Všimol si tieto 2 projekty? Ako na teba zapôsobila nová hudba? Páčilo sa ti vystúpenie? Nebol som tu ešte keď hrali, ale poznám oba projekty, teda Binary, predpokladám, že Romy, že tak sa volá jej projekt, áno, OK, takže som v obraze, poznám oba tieto veci a páčia sa mi, že naozaj je to na dobrej ceste, aj keď ako na druhej strane musím zase povedať, a to by som nebol snad ani ja, že je toho oveľa menej, než toho bolo kedysi ešte pred zopár rokmi. Naozaj tých kapiel je oveľa menej a oveľa menej hrávajú živé koncerty. Pravdepodobne na to idú nejakým iným spôsobom, čo vôbec nie je na škodu veci ani nič, ale je toho menej, jak to bolo kedysi, ale v každom prípade teším sa, keď vidím človeka mladšieho, ako som ja, stať na pódiu a baviť sa hudbou a baviť tých ľudí a vidieť tých ľudí, že sa bavia aj hudbou a tak ďalej. Oba tieto projekty sa mi páči, tá muzika naozaj. Minulý víkend z Čiklíkova ste mali dosť nabitý. V piatok bol koncert v Prešove, v sobotu. To je strašne super, že mi to hovoríš, lebo ináč by som sa ťa na to spýtal, že kde sme to boli. V sobotu 2 hrania a po noci ste cestovali do Slovenska. Áno, no, jasne. Ste vystúpili na Schengen Feste. V auguste vás čaká 15 akcií. Ako zvládate tie koncertné tempo? Je to v poriadku, absolútne, akože nie je to žiadny veľký problém, jediný problém, čo tam je to cestovanie, no a preto sme jedni z najväčších čakateľov na teleport, keď už bude konečne dokončený a myslím si, že budeme jedni z prvých, ktorí si ho okamžite pořídia, lebo ten mozol naritý, ktorý každý z nás v kapele má, tvrdne tými rokmi naozaj úžasným tempom. Je to znesiteľné a nie je to až tak veľa, jak by sa to zdalo, akože spústu ľudí si myslí, že je strašne
a to, ale ono to nie je až tak, sú väčší psychopati a pacienti ako my. Určite niekde, aj keď možno nie na Slovensku, ale niekde určite sú a dá sa to. To cestovanie jedine je také, že 10 000 km z mobilu mám, ale dá sa to spraviť a stále nás to baví. Vlastne ten cieľ tej cesty je naplnený a to je hlavné, lebo potom si môžeš stanoviť ďalší cieľ a zase ho naplniť a tak ďalej a ide to, je to v porádku. Dobre, ďakujem. Ďakujem aj ja.